Nebeský Otče, na sklonku tohto dňa Ti znova ďakujem za Tvoju prítomnosť v mojom živote a za všetky požehnania, ktorými ma denne zahrňaš. Ďakujem vrúcne za Tvoje vedenie. Tvoje svetlo nikdy nezhasína. Jasne svieti a prežaruje i temnotu noci, i tie najskrytejšie zákutia duše. Ako rieka hľadá more, aj moja duša hľadá odpočinok vo svetle Tvojej milosti. Milostivý Pane, uvedomujem si, že som mohla zlyhať v myšlienkach, slovách i skutkoch. Prosím ťa o odpustenie mojich hriechov a slabostí. Pomôž mi tiež odpustiť tým, ktorí mi ublížili, aby som mohla vstúpiť do pokoja noci s čistým srdcom a mysľou. Aby som mohla odpočívať v Tvojej blaženej tôni, Všemohúci. Verím, že si moje útočisko a moja pevnosť. Prosím ťa, Pane, ochraňuj moju rodinu a blízkych. Nech Tvoja láska a milosť prebýva v našich srdciach. Pomôž mi byť láskavou a súcitnou matkou, sestrou, dcérou, priateľkou. V závere tohto dňa ťa tiež prosím, pomôž mi naplno si uvedomiť, že žiaden muž, dieťa, vec, záľuba, služba ani funkcia nedokáže skutočne naplniť moje potreby a zaplniť to prázdne miesto, ktoré bolo stvorené iba pre Teba. Daj prosím, nech je moja identita napevno zakorenená v Tvojom slove. Nech nie som ako trstina zmietaná vo vetre, ale ako dom postavený na skale. Pane, naplň moje sny svojim pokojom a prítomnosťou. Nech Tvoja láska prenikne moje srdce aj počas spánku, aby som sa prebudila s novou nádejou a odhodlaním slúžiť Ti. Do Tvojich rúk, milý Bože, sa Ti zverujem. Ako je napísané, v pokoji si ľahnem a hneď zaspím, veď Ty sám, Pane, dávaš mi bývať v bezpečí. Svoje starosti, ako lístie vo vetre, Ti zverujem, veď Ty si môj pokojný prístav. A s dôverou sa odovzdávam do Tvojho ochranného náručia. Verím neochvejne, že s Tvojou pomocou môžem čeliť všetkému, čo prinesie zajtrajší deň. Nech sa deje Tvoja vôľa, Pane. Amen.